Už tu bude zle. Ale už to mohla vidieť, že niečo skuje, lebo Juro bol taký... Zapestýval. Nie, že ten guláš vydrbeš! Opálenú kožu si už videl. Miško, keď aj nakrojíš to jednu mincu, nerozeš to? Akcia do piči. Berte sa go jebí do palicov! Nie, to môžu. 5 kríže mu daj, 5 kríže. Berto, vieš ako mu blížiš? 1,5 litra. Náhoriš tú palicu a preložíš si ju na... Berto, ukáž aj druhú polku, ukáž aj druhú polku. Ukáž druhú polku! Bero, ukáž druhú polku! Nebuď kokos, ukáž aj... Ale druhú! Prečo si zahodil tú varechu na guláč? Si to nemáš? Ukáž tu. Ukáž to, máš to aj svojho.